Ahojte, takže prichádzam s ďalšou témou, ktorou som sa už veľmi častokrát stretla a mám taký myšlienkový pochod, alebo napadli ma okolo toho také myšlienky, že všade sa na ceste seba rozvoja hovorí o tom, že vďačnosť je tou hnacou silou manifestácie. Že ak budeme vďační, oveľa ľahšie manifestujeme veci. Potom tu máme aj tú takú druhú myšlienku, že pozitívne myslenie. No, s čím som sa stretla posledné mesiace, alebo začala som túto tému trošku tak skúmať. Buď vďačný, že som ti zachránila život. Buď vďačný za to, že som ti pomohla. Ale čo ak tá naša vďačnosť je spojená s traumou? Lebo veľmi často vďačnosť sa vyťahuje od detstva. Takže naši rodičia nám urobia jedlo, my to jedlo nechceme. Buď vďačný za to jedlo, čo by za to dali deti v Afrike. Zjedz to. A čo vidíme? Že my to musíme zjesť a rodič si pripraví také jedlo, na čo má chuť. Alebo si objedná také jedlo a my to musíme zjesť, aj keď na to nemáme chuť. Deťom nedávame veľmi na výber, že na čo majú chuť, lebo stále by jedli len zmrzlinu, hranolky alebo ja neviem, kuracie nugetky, tak im varíme to vyvážené jedlo, alebo sa ich vôbec neopýtame na to, že na čo majú chuť. No a keď som sa pozerala na tú vďačnosť v našej histórii, alebo ako sa to vyvíjalo. Že veľmi častokrát vďačnosť vyťahujeme ako nejaké ospravedlnenie toho, že sme toho nedali veľa, alebo buď vďačná za to, že žiješ, buď vďačná za to, čo máš. A aj tá vďačnosť sa spája s nejakým takým pocitom, že nechci toho viac. Buď vďačná za to, buď rada, že zarábaš, lebo tu ide zase o to porovnávanie. Ak niekto nemá prácu, stále si hovorí, že aké by bolo dobre, keby som mal prácu. A niekto má prácu a nie je s tým spokojný, tak neviem, čo stále hundreš, neviem, prečo stále niečo vymýšľaš, čo by som ja za to, aby som mal prácu. Alebo niekto má vzťah a nie je v tom spokojný. Joj, ale máš takého dobrého muža, stále ti so všetkým pomáha, stále niečo vymýšľaš, nikdy nie si spokojná. Čo by som ja dala za taký vzťah? Buď vďačná za neho. Alebo keď dosahujeme určitú úroveň príjmu. Ja nemám ani toľko, buď vďačná za to, koľko zarábaš. A tá vďačnosť sa nejako spája aj s tým, že nechci toho viac. Buď spokojná s tým, čo máš a to, čo chceš, je zlé. No a keď veľmi často si neuvedomíme, že tá energia vďačnosti je spojená aj s nejakou traumou, že čo sme v detstve počúvali o tej vďačnosti. Lebo napríklad dieťa chcelo, čo ja viem, keksík a dostalo lízanku. Buď vďačná za tú lízanku, alebo chcelo ďalšiu bábiku. Neviem, prečo vymýšľaš, máš doma 10, na čo potrebuješ, buď vďačná za to, čo máš. Alebo dieťa chcelo novú topánku. Buď vďačná za to, čo máš, lebo veľmi často rodičia nás tým traumatizujú. Celá naša spoločnosť nás traumatizuje tým, že vďačnosť musí byť automatická. No a teraz sa dostaneme k tej časti s manifestáciou. Ja s tým nesúhlasím, že len vďačnosť nám pomáha. Áno, to je také isté, že len pozitívne myslenie a len vďačnosť. Ale zabúdame na to, že sme vo fyzickej inkarnácii. Takže ako dosahujem výsledky? Takže fyzicky niečo robím, lebo môžem pozitívne myslieť na svoj obed, môžem tu sedieť, obed sa mi neobjaví v kuchyni.
Musím vstať, musím pripraviť suroviny, zapnúť rúru, dať napríklad to kurča do rúry a ono sa upečie. Môžem tu sedieť a pozitívne myslieť na to, že budem mať kurča na tanieri, ale to sa nestane. Buď si zavolám a objednám jedlo, alebo pôjdem do kuchyne a uvarím si to. No. A len pozitívne myslenie a len vďačnosť nestačí. Stále ako keby sme popierali tú našu fyzickú realitu, že musím sa pohnúť. Môžem, lebo stále len pozitívne myslí. Myslenie je 4. dimenzia. Stále cestujeme vo svojich myšlienkach. Raz myslím na to, čo sa mi stalo, keď som mala 6 rokov, teraz myslím na to, čo sa mi stalo včera, myslím na svoju budúcnosť, vizualizujem si to, myslím na to, ako sa má syn v škole, neustále myslím. Ale to mi nepomôže v manifestácii. Ako keby sme naozaj chceli vynechať fyzické činy. Manifestujem fyzickým telom. Áno, používam pozitívne myslenie. Ale nie som 365 dní pozitívna. Nemyslím stále len pozitívne. Mám aj zlú náladu, máme hormonálny cyklus, máme zlý deň, snažíme sa o to, ale ako keby spoločnosť nám hovoria, alebo tie manifestačné techniky, že len pozitívne myslenie a len vďačnosť. A vynechávame z toho fyzické telo, lebo nehovorí sa o manifestačnej mape, nehovoríme o plasticite a elasticite, vôbec sa neučíme, čo je energetická inteligencia, lebo každý jeden môj fyzický krok a čin má svoj energetický výsledok. Stále len myslíme, stále len cítime, stále len lietame v 4. dimenzii, ale sme v 3. Takže pozrieť sa na to, že vďačnosť nie je tým hnacím motorom manifestácie, ale naše fyzické činy, fyzické kroky manifestujú, lebo pred 17 rokmi som vôbec nebola vďačná za rozvod a musela som na tom veľmi veľa pracovať, že áno, mala som veľmi veľa odblokovaní, meditácií, lebo v meditácii som vykričala všetko, čo som si myslela, keď som uzavrela svoj minulý vzťah s exom. Áno, teraz som už vďačná, teraz už chápem, ale po 17 rokoch. A nemôžete niekomu povedať, kto napríklad zažil nejakú veľkú traumatizujúcu nehodu, stratil, nedaj Bože, nohu alebo ruky, že buď vďačný za to, že žiješ. Kým nemáme spracovanú tú traumu alebo tie negatívne presvedčenia, čo sa spájajú s vďačnosťou, nemôžeme použiť vďačnosť. Alebo rodičia nám veľmi často hovoria, že buď vďačný za to, že sme ťa vychovali, hoci nám ubližovali, ale aj tak musíme byť vďační našim rodičom. Musíme byť každému vďační, lebo ja som ti to pomohol, lebo bezo mňa by si to nedokázala. Takže ujasniť si to, aká energia sa nám spája s vďačnosťou, lebo veľmi často si hovoríme, že neviem myslieť pozitívne a neviem byť vďačná, tak to nedosiahnem. To je taký istý blok alebo program spoločnosti, že len vďačnosťou a len pozitívnym myslením. A to nie je tak vôbec, lebo nevedia energetickú inteligenciu, nevieme, lebo robíme kroky a nesledujeme svoje výsledky. Len stále myslíme, sme vo svojich hlavách, meditujeme a fyzické činy z toho vynecháme. Lebo ak o tom snívam, ak si to vizualizujem a neurobím preto potrebné fyzické kroky, tak to nedosiahnem. A len vďačnosť a len pozitívne myslenie nepomáha. Dobre, povedzme tak, že
do 10% pomáha, ale ostatné sú fyzické kroky, fyzické činy, rozhodnutie, čo robím. Nie len vďačnosť a pozitívne myslenie. Takže to bola taká dávka inšpirácie, zamyslenie sa nad tým, že ako vnímame vo svojom živote vďačnosť a ako k tomu pristupujeme. A ako to ovplyvňuje náš život, našu manifestáciu a čomu veríme a čo nie. Ahoj!